Mŕtvý úsmev. Kapitola 1. Jedného neskorého augustového popoludňa sedel Sir Hugh Ockram pri otvorenom okne svojej študovne a usmieval sa. V tej chvíli nízke slnko zaclnil zvláštny žltkastý oblak a jasné denné svetlo sa zmenilo na strašidelné, ako by ho odrazu otrávili a znečistili hnusné výpary z búrkového mračna. Tvár Sira Hugha vyzerala ako jemným pergamenom natesno obtiahnutá drevená maska, ktorej hlboko vpadnuté oči pozerali z hĺbky spod šikmých a zvráskavených viečok. Napriek tomu pôsobili ani dve ostražité ropuchy vykúkajúce z dier, jedna vedľa druhej a obe dokonale rovnaké. Ako sa však svetlo zmenilo, v každom z nich sa myhol žltý lesk. Pestúnka McDonaldová raz povedala, že keď sa Sir Hugh usmieva, ako by priamo z pekla hľadel do tvárí dvoch žien, mŕtvych žien, ktoré kedysi podviedol. Úsmev sa mu rozšíril a synavé pery sa cez krivé zuby natiahli do výrazu hlbokého sebauspokojenia. Ani čo by sa nemilosrdná nenávisť spájala s absolútnym pohrdaním. Hrozná choroba, na ktorú umieral, mu zasiahla mozog. Jeho syn stál vedľa neho, vysoký, bledý a krehký ako anjel na naivnom obraze. A hoci sa v jeho fialových očiach zračil veľký strach, pri pohľade na otcovú tvár cítil, že sa tieň toho ohavného úsmevu zakráda na pery aj jemu, otvára ich a mimovoľne naťahuje. Bolo to ako zlý sen, pretože sa snažil neusmievať, no uškrňal sa o to viac. Vedľa neho stojaca, podobne zvláštne popolavá, anielsky krásna, so špinavo zlatistou hrivou, rovnakými fialovými očami a žiarivo bledou tvárou, Evelyn Warburtonová mu opatrne položila ruku na rameno. Nedokázala odvrátiť pohľad od strýkových očí a zároveň si uvedomovala, že ten mŕtvolný úsmev sa usadil aj na jej červených perách. Tesne sa natiahol cez drobné zúbky, zatiaľ čo sa po lícach skotúľali dve lesklé slzy a kvapli na bradu. Ten úsmev bol ako tieň smrti a pečať zatratenia na čistej dievčenskej tvári. Samozrejme, povedal Sir Hugh veľmi pomaly a stále hľadel do záhrady. Ak ste sa rozhodli vziať, nemôžem vám v tom brániť a nepredpokladám, že môjmu názoru prikladáte nejakú dôležitosť. Otec, zvolal Gabriel vyčítavo. Nie, nebudem sa klamať, pokračoval starec s hrozným úškľapkom. Keď umriem, zosobášite sa, hoci jestvuje veľmi dobrý dôvod, prečo by ste sa nemali. Prečo by ste sa nemali? Zopakoval dôrazne a uprel na zaľúbencov ropušie oči. Aký dôvod? Spýtala sa Evelyn vystrašene. Na dôvod nedbaj, moja drahá. Vezmete sa, ako by ani neexistoval. Nastalo dlhé ticho. Dve sú preč, riekol a hlas mu podivne zhrubol. A s ďalšími dvoma budú 4. Navždy a na veky. A horieť, jasne horieť. Pri posledných slovách mu hlava pomaly klesla dozadu a slabý lesk ropuších očí zmizol pod opuchnutými viečkami. Zlovestný mrak zišiel zo zapadajúceho slnka, krajina opäť ozelenila a rozjasnila sa. Sir Hugh zaspal, ako vo svojej chorobe často zvykol, dokonca aj uprostred rozprávania. Gabriel Ockram odtiahol Evelyn preč. Z pracovne vyšli do temnej chodby, jemne za sebou zatvorili a obaja si počuteľne vydýchli, ako by práve pominulo náhle nebezpečenstvo. Chytili sa za ruky a ich čudesné rovnaké oči sa stretli v dlhom pohľade, v ktorom lásku a úplné porozumenie zatienila tajná hrôza z neznáma. V ich bledých tvárach sa zračil strach. Je to jeho tajomstvo, riekla Evelyn nakoniec. Nikdy nám ho nepovie. Ak s ním zomrie, odpovedal Gabriel.
Nech je to na jeho hlavu. Na jeho hlavu. Ozývalo sa v temnej chodbe. Bola to čudesná ozvena. Poda ktorých desila, pretože vraveli, že ak by bola ozajstná, všetko by zopakovala a nevracala by len zo pár slov. Pestúnka McDonaldová tvrdila, že keď zomrie Okrem, vo veľkej chodbe sa nikdy nebude ozývať modlitba, za to však zaznie aj 10 kliadob. Na jeho hlavu, opakovala chodba celkom ticho. Evelyn sa strhla a poobzerala sa vôkol. To je iba ozvena, povedal Gabriel a ťahal ju preč. Vyšli do neskorého popoludňajšieho svetla a posadili sa na kamennú lavicu za kaplnkou, ktorá stála na konci východného krídla. Bolo úplne ticho, nepohlo sa ani stebielko a v okolí sa neozval žiaden zvuk. Je tu veľmi osamelo, poznamenala Evelyn a nervózne chytila Gabrielovu ruku. Potom, ako by sa bála narušiť tajomnosť chvíle, riekla. Ak by bola tma, veľmi by som sa bála. Čoho? Mňa? Gabriel sa na ňu smutne zahľadel. Nie, ako by som sa mohla báť teba. Starých Okremovcov. Vraj nám ležia priamo pod nohami v severnej hrobke pred kaplnkou. Všetci zabalení v rubášoch, bez truhly, ako ich zvykli pochovávať. Ako aj ich vždy aj budú. Ako pochovajú môjho otca aj mňa. Okrem nebude nikdy ležať v truhle. Ale to nemôže byť pravda. Sú to bajky, strašidelné príbehy. Evelyn sa pritúlila k spoločníkovi, ruku mu zovrela pevnejšie a slnko začalo zapadať. Možno. No je tu príbeh o Sírovi Vernonovi, ktorého počas vlády kráľa Jakuba II. Stiali za velezradu. Rodina zniesla jeho telo zo šibenice v železnej truhle s ťažkými zámkami a uložila ho do severnej krypty. Keď počase hrobku otvorili, aby pochovali ďalšieho člena rodiny, našli rakú do Korán a telo opreté o stenu. Hlava ležala v kúte a usmievala sa. Ako sa usmieva tvoj otec? Striasla sa Evelyn. Áno, predpokladám, odvetil Gabriel zamyslene. Samozrejme, ja som to nikdy nevidel a hrobku neotvorili už 30 rokov. Nik z nás odvtedy nezomrel. A ak strýko Hugh umrie, ty... Evelyn zmlkla a jej nádherná štíhla tvár celkom zbledla. Áno, budem pri tom, keď ho tam budú ukladať. Aj s jeho tajomstvom, nech už je to čokoľvek. Vzdychol si mládenec a stisol dievčininu drobnú ruku. Nerada na to myslím, riekla roztrasene. Och, čo to len môže byť za tajomstvo? Povedal, že by sme sa nemali brať. Nie, že by to zakazoval, ale vyslovil to podivným spôsobom a potom sa usmial. Fuj, biele zúbky jej zadrkotali od strachu. Obzrela sa cez plece a pritisla sa bližšie ku Gabrielovi. Ako si som ten jeho úsmev pocítila na vlastnej tvári. Ja tiež, odpovedal Gabriel tichým, nervóznym hlasom. Pestúnka McDonaldová odrazu zmlkol. Čo? Ale nič. Rozpovedala mi o veciach, ktoré by ťa vydesili, miláčik. Poď, začína byť chladno. Vstal, no Evelyn mu vzala obe dlane do svojich. Zostala sedieť a hľadela mu do tváre. Ale my sa určite vezmeme. Povedz, že áno. Samozrejme, drahá. Kým je však otec taký chorý, je to nemožné. Gabriel, drahý. Želám si, aby sme už boli svoji, vykrikla Evelyn v náhlej úzkosti. Viem, že niečo tomu zabráni. Rozdelí nás. Nič nám nezabráni. Nič ľudské, povedal Gabriel Okrem a pevne si ju privinul. A ich tváre, také zvláštne podobné, sa stretli a dotkli. Gabriel cítil, že ten bosk má omamnú príchuť zla a Evelyn ho na perách vnímala ako chladivý dých sladkého a smrteľného nebezpečenstva. Nerozumeli tomu, lebo boli nevinní a mladí. Predsa sa však k nemu privinula tým najjemnejším dotykom, ako sa citlivá rastlina zatrasie, zamáva tenkými listami, zohne sa a jemne ovinie okolo vytúženého objektu. Dobrovoľne sa k nej pritiahol a urobil by to, aj keby bol jej dotyk smrteľne jedovatý. Ona totiž záhadne milovala ten zmyselný závan strachu a on vášnivo prahol po bezmennej hrozbe, ktorá číhala na jej panenských perách. Ako by sme sa milovali v zvláštnom sne, riekla. Bojím sa prebudenia, zamrmla.
Neprebudíme sa, drahý. Keď precitneme, budeme už obaja po smrti. Tak ticho, že o tom ani nebudeme vedieť. Ale dovtedy. Zmúkla, vyhľadala ho pohľadom a ich tváre sa k sebe opäť priblížili. Dovtedy snívajme, vydýchol. Kapitola 2. Opatrovateľka McDonaldová mala takmer 100 rokov. Zvykla spávať posediačky, schúlená v veľkom koženom kresle, s nohami vyloženými na mäkkej podnožke, potiahnutej ovčinou a zabalená do množstva prikrývok, dokonca aj v lete. Vedľa nej horela každú noc malá lampa. Stál tam aj starý strieborný pohár, v ktorom mala niečo na pitie. Tvár mala veľmi zvráskavenú. Vrásky však boli také jemné a husté, že namiesto čiar tvorili tiene. Dve tenké kadere vlasov, ktoré z bielej menili farbu na neidentifikovateľnú žltú, sa jej ťahali cez spánky spopod naškrobeného bieleho čepca. Z času na čas sa prebudila a viečka sa jej pomaly rolovali hore, ani malé ružovkasté hodvábne závesy. Jej čudácke modré oči však hľadeli priamo pred seba cez dvere, steny, svety, akoby až do večnosti. V zápätí znovu zaspala a ruky mala zložené na okraji prikrývky. Palec jej vekom prerástol zvyšné prsty a hánky svietili pod slabým svetlom z lampy ako vyleštené plánky. Bola takmer 1 hodina v noci a letný Vánok ovieval tichým pohľadením konáre brečtanu. Tie pod chvíľou ticho zabubnovali o okenné parapety. Vzadu v malej izbe za otvorenými dverami hlboko spala slúžka, ktorá sa starala o pestúnku McDonaldovú. Všade vládlo úplne ticho. Starena dýchala pravidelne. Zovreté pery sa jej zachveli s každým vydýchnutím. Oči mala zatvorené. Za oknom však bola tvár a jej fialové oči úprene pozorovali staručku spáčku. Tá tvár pôsobila ako obličaj Evelyn Warburtonovej, no líca mala štíhlejšie a žiarivo biele. Oči cively a pery nemali červenú farbu života. Boli mŕtve a zafarbené čerstvou krvou. Zvráskavené viečka stareny sa pomaly vyrolovali nahor a pestúnka hodnú chvíľu hľadela na tvár za oknom. Už je čas? Spýtala sa slabým a nepríjemným hlasom. Tvár za oknom sa pomaly menila. Oči sa čoraz väčšmi otvárali, až kým okolo jasnej fialovej nežiarili bielka. Krvavé pery sa rozdelili a vycerili lesklé zuby. Naťahovali sa a rozširovali, zatiaľ čo sa nočný Vánok pohrával so špinavo-zlatistými vlasmi. Ako odpoveď na pestúnkinu otázku sa ozval čudesný zvuk, ktorý mrazil do kosti. Nízky ston zvoľna naberal hlasitosť dunenia búrky. Zo stonu prešiel do náreku, z náreku do revu, z revu do zdeseného škreku tríznenej mŕtvoly. Nočný krik benší, víly veštiacej smrť, je vždy zlé znamenie. Keď sa opäť rozhostilo ticho a tvár zmizla, starena sa vo svojom veľkom kresle mierne zachvela a neprestala hľadieť na čiernu okennú tabuľu. Už tam však nič nebolo. Iba tmavá noc a šuchotajúce konáre brečtanu. Obrátila hlavu. Dvere boli otvorené a stála v nich mladá slúžka v bielej nočnej košeli. Od strachu jej drkotali zuby. Je čas, dieťa, povedala pestúnka. Musím ísť, lebo koniec sa blíži. Pomaly sa dvihla a vystrela vysušené ruky. Dievčina k nej váhavo pristúpila, podala jej vlnený župan, barlu a vychystala ju. Pod chvíľou však pozrela do okna a od strachu sa jej podlamovali kolená. Pestúnka McDonaldova krútila hlavou a niečo si šomrala. Vyzeralo to ako tvár slečny Evelyn, rieklo nakoniec dievča roztrasene. Starena na ňu vrhla ostrý pohľad a jej zvláštne modré oči sa temne zaleskli. Ľavou rukou sa pridržala operadla kresla a zdvihla barlu, aby ňou slúžku z celej sily udrela, no ovládla sa. Si dobré, dievča, povedala, no veľmi hlúpe. Modlím sa, aby si konečne dostala rozum. Inak si budeš musieť nájsť prácu v inom dome, ako v Okrem Hall. Nože, zober lampu a podpor mi ľavú ruku. Ako sa pestúnka presúvala k dverám, barla klopkala po parketách a otravný šuchot stareniných papúč za ňou ešte hodnú chvíľu doznieval. Každý krok dolu schodmi bol pre ňu nesmierne namáhavý
a vďaka charakteristickému zvuku jej chôdze všetci vopred vedeli, že sa blíži. Bola hlboká noc, v dome však nik nespal. Lampy boli zažaté, ozýval sa šepot a na chodbách pri spálni Sira Hughesa sa pohybovali poblednuté tváre. Raz kto si vošiel, raz niekto vybehol, no všetci uvoľnili cestu pestúnke McDonaldovej, ktorá mu pred vyše 80 rokmi vychovala otca. V izbe svietilo tlmené svetlo. Pri otcovej posteli stál Gabriel Ockrem a vedľa neho kľačala Evelyn Warburtonová. Vlasy jej padali cez plecia ako zlatý tieň a ruky mala nervózne zopnuté. Naproti Gabrielovi sa krčila opatrovateľka a snažila sa prinútiť Sira Hughesa, aby sa napil. Tvrdohlavo však odmietal a hoci mal ústa otvorené, zuby pevne zatínal. Bol už veľmi vychudnutý a chorobne žltý. Jeho sklenené oči odrážali svetlo sviec a žiarili sťažlté uhlíky. Netráp ho, povedala pestúnka McDonaldová žene s pohárom. Nechaj nás o samote, dovol mi s ním hovoriť, lebo nadišla jeho posledná hodina. Dovol jej s ním hovoriť, zopakoval Gabriel otupene. Potom sa starena opretla, opatrne sklonila k prepotenému vankúšu. Svoju ľahučkú, vysúšenú dlaň, ktorá vyzerala ako hnedá moľa, položila na žlté ruky Sira Hughesa a vážne sa mu prihovorila. V izbe už zostali iba Gabriel a Evelyn. Hugh Ockrem, riekla. Toto je koniec tvojho života. Ako som bola pri tvojom narodení a ako som bola pri narodení tvojho otca, prišla som, aby som sa stala svedkom tvojej smrti. Hugh Ockrem, povieš mi pravdu? Umierajúci muž zareagoval na slabý hlas, ktorý poznal celý svoj život a veľmi pomaly obrátil k pestúnke McDonaldovej synavú tvár. Nič však nepovedal. Hugh Ockrem, už nikdy neuzrieš denné svetlo. Povieš mi pravdu? Ropušie oči sa ešte väčšmi zakalili a úprene hľadeli na starenu. Čo odo mňa chceš? Opýtal sa. Každé slovo duto udieralo o to druhé. Nemám žiadne tajomstvá. Žil som dobrým životom, tvrdil. Pestúnka sa zasmiala krátkym, klokotavým smiechom, z ktorého jej stará hlava nadskočila a zatriasla sa, ako by mala krk nasadený na kovovej pružine. Oči Sira Hughesa však očerveneli a bledé pery sa začali krútiť. Nechaj ma umrieť v pokoji, vyriekol pomaly. Stará pestúnka však pokrútila hlavou. Hnedá, molia ruka pustila tú jeho a zniesla sa mu na čelo. Pre tvoju matku, ktorá ťa porodila a zomrela od žiaľu za tvoje hriechy. Povedz mi pravdu. Péry Sira Hughesa sa stiahli na jeho dožlta sfarbených zuboch. Nie na tomto svete, odvetil s námahou. Pre ženu, ktorá ti porodila syna a zomrela so zlomeným srdcom. Povedz mi pravdu. Ani tebe za života, ani jej vo večnom zatratení. Ústa sa mu krútili, ako by slová boli žeravé uhlíky a na pergamene, ktorým mal potiahnuté čelo, sa vynorila veľká kvapka potu. Gabriel Ockrem hľadel na umierajúceho otca a hrízol si ruky. Pestúnka McDonaldová však prehovorila po tretí raz. Pre ženu, ktorú si zradil, a v túto noc ťa očakáva Hugh Ockrem. Povedz mi pravdu. Je neskoro. Nechaj ma umrieť v pokoji. Zvíjajúce sa pery sa začali usmievať a ropušie oči sa rozžiarili ako hriešne drahokamy. Ešte je čas, dôrazne riekla starena. Prezraď mi meno otca Evelyn Warburtonovej. Potom ťa nechám odísť v pokoji. Evelyn sa strhla. Kľačiačky pozerala na pestúnku a potom na strýka. Meno Evelyninho otca, zopakoval pomaly zatiaľ, čo sa mu na umierajúcej tvári rozhostil ten strašný úsmev. Svetlo v izbe sa zvláštne zakalilo a Evelyn si uvedomila, že pokrútený tieň pestúnky McDonaldovej narastá do obrovských rozmerov. Tých Sira Hughesa zachrípol, chrčal mu v hrdle, zatiaľ čo sa smrť ovíjala okolo zúboženého tela a dusila ho. Dievčina sa začala nahlas modliť. V tom sa ozvalo klopkanie. Evelyn cítila, ako sa jej v chladnom vánku vlasy postavili dúbkom a voľky nevoľky sa obzrela. Keď uzrela svoju vlastnú bielu tvár, nazerať do okna, svoje vlastné oči hľadieť cez sklo,
dokorán otvorené a strašidelné, svoje vlastné vlasy viať o okenu parapetu a vlastné pery pokropené krvou, pomaly sa zdvihla z dlášky a chvíľu nehybne stála. Potom zdesene vykríkla a padla Gabrielovi do náručia. V tej chvíli zaznelo zo záhrady ohľučujúce jačanie. Bolo ako zdesený škrek tríznenej mŕtvoly, ktorú duša nemôže opustiť pre zneúctenie smrteľnými hriechmi a diabli v nej bojujú o svoj právoplatný podiel. Sir Hugh Okrem sa posadil na smrteľnej posteli a vykríkol: Evelyn! Jeho trpký hlas sa zlomil a zachrčal mu v hrudi. Pestúnka McDonaldová ho neprestala týrať, pretože v ňom ešte stále zostal kúsok života. Hugh Okrem, videl si jej matku, ako na teba čaká. Kto bol Evelynin otec? Ako sa volal? Ešte naposledy sa na pokrútených perách zjavil ten príšerný úsmev, no tento raz bol až bolestne zreteľný. Ropušie oči zasvietili na červeno a pergamenová tvár v mihotavom svetle jemne zažiarila. Posledný raz zazneli slová: Pekle vedia! Svietiace oči odrazu vyhasli, žltá tvár sa zmenila na voskovo bledú a kým Hugh Okrem zomrel, jeho vyzjabnutým telom prebehla silná triažka. Lenže aj po smrti sa usmieval, pretože svoje tajomstvo si uchoval a vzal si ho na onen svet. Odteraz s ním bude naveky ležať v severnej krypte kaplnky, kde Okremovci ležia bez rakiev, zabalení v rubášoch, všetci až na jedného. Hoci bol mŕtvy, usmieval sa, lebo si dokonca udržal svoj poklad hriešnej pravdy. Nezostal nik, kto by poznal to meno. Ostalo však všetko zlo, ktoré nenapravil a bude rodiť trpké ovocie. Pestúnka McDonaldová s Gabrielom, ktorý ešte stále držal v náručí bezvládnu Evelyn, sa iba mlčky prizerali a cítili, ako ich postupne ovláda ten mŕtvolný úškrn. Stará babizňa a mládenec s anielskou tvárou sa jemne zachveli a obaja sa pozreli na Evelyn, ležiacu s hlavou na snúbencovom ramene. Aj keď bola krásna, rovnaký ohavný úsmev skrútil aj jej mladé pery. Bolo to ako predzvesť veľkého zla, ktorému nedokázali porozumieť. Keď však dievčinu vyniesli z izby, otvorila oči a úsmev sa vytratil. Z diaľky sa po chmúrnych chodbách veľkého domu ozýval vzrušený šepot a nárek. To ženy začali podľa starodávnych írskych zvykov oplakávať mŕtvého pána. Po celú noc vydávala chodba vlastnú ozvenu, ako vzdialené kvílenie víl smrti medzi stromami. Len čo nadišiel čas, položili Sira Hugha v rubáši na mári a preniesli ho cez železné dvere do kaplnky. S pochodňami v rukách ho potom zniesli do severnej hrobky, aby podľa tradície uložili jeho telo vedľa otca. Najprv vošli dvaja muži, aby miesto náležite pripravili. Po chvíli sa však odtiaľ zdesene vytackali. Gabriel Okrem sa nebál. Vedel, čo ho vnútri čaká. Vstúpil teda sám a uzrel telo Sira Vernona Okrema opreté o kamennú stenu. Jeho hlava ležala na dláške s tvárou obrátenou nahor a papierové pery sa hrozivo usmievali na vlastnú vysušenú mŕtvolu, zatiaľ čo obďaleč stála otvorená železná rakva potiahnutá čiernym hodvábom. Gabriel zobral telo do rúk. Bolo veľmi ľahké, pretože ho vzduch v krypte úplne vysušil. Pomaly ho uložil späť do rakvy, kde trochu zašuchotalo ako balík slamy, a keď sa dotkla dna, vydalo dutý zvuk. Hlavu položil na plecia a zavrel veko. Dopadlo na hrdzavú pružinu a tá praskla. Potom Sira Hugha položili na márach vedľa jeho otca a vrátili sa do kaplnky. Až vtedy si všimli, že tváre všetkých zúčastnených jezdí ten čudesný úsmev mŕtvoly zanechanej v krypte. Preto, až kým nezmizol, nemohli sa jeden na druhého ani pozrieť. Kapitola 3. Z Gabriela Okrema sa teraz stal Sir Gabriel. Zdedil po otcovi titul baroneta a na poli rozpadnuté pánstvo. Evelyn Warburtonová ostala bývať v Okrem Hall v južnej izbe, ktorá jej patrila, odkedy si pamätala. Nemohla odísť, pretože nemala žiadnych ďalších príbuzných. Navyše vlastne ani nebol dôvod, prečo by nemohla ostať. Okolitý svet sa o dianie na statku Okremovcov nejako nezaujímal a bolo to už veľmi dávno, čo členovia tohto starého rodu od kohokoľvek cudzieho niečo potrebovali.
Sir Gabriel teda zaujal otcovo miesto za mohutným tmavým stolom v priestrannej jedálni a Evelyn sa usadila oproti nemu. Museli čakať, kým prejde obdobie žiaľu a budú sa môcť zosobášiť. Medzi tým plynuli ich životy ako doteraz. Keďže bol Sir Hugh posledný rok svojho života bezmocný invalid a zvyčajne ho vídali iba raz denne na niekoľko minút, väčšinu času trávili v zvláštne dokonalom súlade. Hoci sa neskoré leto zachmúrilo do jesene a jeseň smávla do zimy, za krátkych dní a dlhých nocí jedna búrka nasledovala druhú a dážď sa lial za dažďom, odkedy Sira Hugha uložili do severnej krypty vedľa jeho otca. Pôsobilo už pánstvo Ockram oveľa menej ponuro. Na Vianoce Evelyn ozdobila chodbu cezmínov a zelenými vetvičkami a v každom kozube horel veľký oheň. Všetci obyvatelia pánstva dostali pozvanie na novoročnú večeru. Dobre sa najedli a napili so Sirom Gabrielom sediacim na čele stola. Potom priniesli portské a najvážnejší z hostí predniesol prípitok na zdravie pánovej snúbenice. Dlhé roky sme čakali, vyhlásil starší muž. No na novú lady Ockramovú. Sir Gabriel sklopil zrak a do Evelyniných priesvitných líc sa nahrnulo trochu farby. Ešte nikdy tu nežila krajšia pani domu, zvolal šedivý seliak a pripil na zdravie Evelyn Warburtonovej. Na to sa všetci prítomní postavili a prevolávali jej na slávu. Aj Sir Gabriel vstal a pristúpil k Evelyn. Všeobecný jasot pomaly utíchol, keď sa odrazu ozval čudný a ohlušujúci rev. Neznel nadšene a bol vyšší, divokejší, hlasnejší. No aj tento nadpozemský vresk akoby patril neveste Ockram. Cezmína a zelené vetvičky nad veľkou kozubovou rímsou sa zachveli a prudko roztrepotali, ako by ich ovieval studený vetrík. Hostia zbledli a mnohí nervózne odkladali poháre. Niektorým však od ľaku popadali na dlášku. Hľadeli jeden na druhého a zvláštne sa pritom usmievali. Ich tváre ovládal mŕtvolný úsmev, podobný poslednému úškrnu Sira Hugha. Kto si vykríkol niekoľko írskych slov a na všetkých zrazu dopadol strach zo smrti. V panike sa rozutekali, padajúc jeden cez druhého ako divé zvery v horiacom lese. Stoly sa prevracali, mnoho pohárov i fľaš sa rozbilo a tmavo-červené víno sa lialo po vyleštenej dláške sťa krv. Sir Gabriel s Evelyn stáli na čele stola a ohromene pozorovali tú skazu. No neodvážili sa na seba pozrieť. Obaja totiž dobre vedeli, že ten druhý sa čudne usmieva. Nebyť tmavých otieňov vo vlasoch budúcej pani domu, nebolo by ich tváre možné rozoznať. Počúvali dlho, no krik sa už nevrátil a smrtiaci úsmev sa im vytratil z úst. Obaja si však spomenuli na Sira Hugha Ockrama, ako leží na márach v severnej hrobke a spokojene sa usmieva, pretože si svoje tajomstvo odniesol do hrobu. Tak neslávne sa skončila novoročná večera pre obyvateľov pánstva. Lenže od tej doby bol Sir Gabriel stále tichší, tvár mu bledla a telo chradlo. Často bez varovania a bez slova vstal, ako by ním niečo pohlo proti jeho vôli a vyšiel von, či za slnka, či za dažďa, do severnej strany kaplnky. Tam si sadol na kamennú lavicu a úprene hľadel do zeme, ako by cez ňu videl do krypty a cez biely rubáš tme pozoroval mŕtvy úsmev, ktorý nedokázal zomrieť. Vždy, keď takto mlčky vyšiel von, Evelyn vybehla za ním a posadila sa vedľa neho. Raz sa ich nádherné tváre odrazu priblížili, viečka im oťaželi a červené pery sa takmer spojili. No len čo sa ich pohľady stretli, oči sa rozšírili a prudko zmenili farbu, takže teraz už bielko obklopoval podivne jedovatý purpur. Zuby sa im rozdrkotali a ich ruky boli chladné, ani končatiny mŕtvol. Snúbencov sa opäť zmocnila hrôza z toho, čo leží pod ich nohami. Strach z tajomstva, o ktorom vedeli, ale nemohli ho pochopiť. Jedného dňa Evelyn opäť našla Sira Gabriela stáť v kaplnke pred železnými dverami, ktoré viedli dolu na miesto smrti. V ruke mal kľúč, no váhal ho strčiť do zámky. Dievčina svojho snúbenca roztrasene odviedla preč. Aj ju totiž v živých snoch ťahalo k tej hroznej veci. Zošaliem, zašepkal Sir Gabriel a zakryl si oči. Vidím ho v sne, i keď bdiem. Ťahá ma to k nemu deň i noc. Ak ho nezočím,
Určite zomriem. Ja viem, prikývla Evelyn. Viem, ako by odtiaľ boli napradené pavúčie vlákna, ktoré nás k nemu priťahujú. Na chvíľu stíchla. Potom sa sťažka nadýchla, prudko ho chytila za rameno a takmer skríkla. Ale my tam nemôžeme ísť. Jednoducho nesmieme. Sir Gabriel mal oči na poli zavreté. Múky zračiace sa na jeho tvári ním nehli. Umriem, ak ho opäť neuvidím, povedal tichým hlasom, ktorý znel, ako by ani nepatril jemu. A po celý deň a celý večer takmer neprehovoril. Myslel na to, neustále myslel, kým Evelyn Warburtonová sa triasla od hlavy po pety od predtým nepoznanej hrôzy. Jedného sivého zimného rána sa sama vybrala do izby pestúnky McDonaldovej vo veži a sadla si do veľkého koženého kresla. Štíhlu bielu ruku položila na vysušené prsty. Pestúnka, riekla. Na aké tajomstvo ste sa strýka Hugha pýtali v tú noc pred jeho smrťou? Musí to byť niečo hrozné. No ako si cítim, že odpoveď poznáte a viete, prečo sa tak príšerne usmieval. Ja iba hádam, no nikdy sa to nedozviem, odvetila starena slabým zlomeným hlasom. Čo hádate? Kto som? Prečo ste sa pýtali, kto je môj otec? Viete predsa, že som dcéra plukovníka Warburtona a moja matka bola sestra Lady Okremovej. Ja a Gabriel sme teda bratranec a sesternica. Môjho otca zabili v Afganistane. Aká tam už môže byť záhada? Neviem. Môžem iba hádať. Ale čo? Vyzvedala Evelyn úpenlivo a nakláňajúca dopredu stláčala vycivené ruky. Zvráskavené viečka ošetrovateľky McDonaldovej však zrazu padli na jej čudné modré oči a pery sa dýchom mierne zachveli, ako by spala. Evelyn čakala. Pri ohni rýchlo plietla írska slúžka a ihlice ťukali ako niekoľko nástenných hodín tykajúcich vedľa seba. A ozajstné hodiny na stene vážne a osamelo odrátavali posledné chvíle života storočnej ženy, ktorej už nezostávalo veľa dní. Vonku o okno udierali v zimnom vetre konáre brečtana rovnako ako pred 100 rokmi. Evelyn zrazu opäť pocítila prebúdzanie tej odpornej túžby, ohavného priania zísť tej veci v severnej hrobke, odmotať rubáš a pozrieť sa, či sa zmenila. Držala pestúnku za ruky, ako by sa snažila zotrvať na mieste a bojovať proti strašlivej príťažlivosti diabolskej mŕtvoly. Vtedy sa stará ohyzdná mačka, ktorá ako vždy ležala na mäkkej podnožke a zohrievala pestúnkine nohy, postavila a natiahla. Zahľadila sa Evelyn do očí. Chrbát sa jej prehol, chvost zhrubol, naježil sa a škaredá ružová papuľa sa roztiahla v diabolskom úškrne. Evelyn ohromil pohľad na vycerené ostré zuby a čudne ju fascinoval. Kreatúra náhle zdvihla jednu labu s vytiahnutými pazúrmi a prskla na dievčinu, ktorá odrazu vyzerala ako usmievajúca sa mŕtvola hlboko v podzemí. Evelyn sa roztriasla, zakryla si tvár voľnou rukou, aby pestúnku McDonaldovu nezubudila a neuvidela smrtiaci úsmev, pretože ho na sebe cítila. Starena zrazu otvorila oči, šťuchla mačku špičkou Barley. Tá vystrela chrbát, stiahla chvost, odplazila sa na svoje miesto na podnôžke. Spomedzi prižmúrené viečka so žltými očami úkosom pozrela na Evelyn. Čo to hádate, pestúnka? Nástojčivo sa opýtala dievčina. Niečo zlé, hriešne. Neodvážim sa však nič povedať. Už len tá myšlienka by ti mohla zničiť život. Pretože, ak sa nemýlim, chcel, aby ste to nezistili. Vzali sa a zaplatili za jeho starý hriech vlastnými dušami. Hovorieval nám, že by sme sa nemali zosobášiť. Áno, možno vám to povedal, ale bolo to, ako by položil otrávené mäso pred vyhľadované zviera a riekol nejedz, no nikdy to mäso neodstránil. A ak vám zakazoval svadbu, možno len dúfal, že sa jeho prianiu vzopriete, pretože zo všetkých ľudí, živých či mŕtvych, bol Hugh Okrem ten najfalošnejší a najkrutejší muž. Nikdy neváhal vysloviť zbabelú lož a ublížiť slabej žene. Žiaden smrteľník tak vášnivo nemiloval hriech. S Gabrielom sa však ľúbime,
riekla Evelyn smutným hlasom. Pestúnka McDonaldová hľadela do veľkej diaľky. Akoby v sivom zimnom ovzduší sledovala polozabudnuté výjavy pradávnej mladosti. Ak sa milujete, môžete spolu zomrieť, povedala veľmi pomaly. Ak je to pravda, prečo by ste mali žiť? Ja mám 100 rokov. A čo mi život dal? Začiatok je oheň, koniec je hrba popola. Medzi tým je len ohromné množstvo bolestí. Nechaj ma spať, keď už nemôžem umrieť. Na to sa starenine oči zatvorili a hlava jej na prsiach klesla o čosi nižšie. Evelyn teda odišla a nechala ju spať s mačkou na podložke. Dievčina sa snažila zabudnúť na pestúnkine slová, no márne, pretože ich znova a znova počula vo vetre a neustále sa jej vracali ako hrozná ozvena. Prišlo jej zle od strachu zo strašného neznámeho zla, ku ktorému bola jej duša pripútaná. Cítila, ako by ju niečo fyzicky tlačilo a poháňalo. Z druhej strany ju však záhadne priťahovali neviditeľné pavúčie vlákna. Len čo zatvorila oči, videla v kaplnke za oltárom železné dvere, ktorými musí prejsť k tej veci. Keď v noci ležala a bdela, prikryla si radšej tvár plachtou, aby nevidela vábiace tiene na stenách. Zvuk vlastného teplého dychu jej šepkal do uší a ona rukami zvierala matrac, aby si zabránila vstať a vybrať sa do kaplnky. So zažatou sviecou by predsa nepozorovane prešla spiacim domom. Kľúč od hrobky sa nachádzal pod oltárom, za otáčajúcim kameňom. Poznala toto malé tajomstvo a kedykoľvek sa tam mohla ísť sama pozrieť. No len pri tom pomyslení sa jej vlasy postavili dúbkom. Najprv sa zachvela a potom ju v studenej triaške ovládla hrôza. Boli to opäť muky. Sťaby sa jej do nervov zabáralo nespočetné množstvo ľadových ihlíc. Kapitola 4. Staré hodiny vo veži pestúnky McDonaldovej odbili polnoc. Z izby zreteľne počula hrkotajúce reťaze i závažia v hodinách stojacích na okraji schodiska a vrzganie hrdzavej páky, ktorá dvíhala kladivko. Ten zvuk ju sprevádzal po celý život. Zreteľne odbilo 11 hodín. Nasledoval 12. tupý polovičný úder, ako by kladivko už nevládalo a zaspalo pri zvone. Stará mačka sa zdvihla z mäkkej podnožky a natiahla sa. Starena otvorila zošuverené viečka a pomaly sa pri tlmenom svetle nočnej lampy poobzerala po izbe. Šťuchla barlou do mačky. Tá si jej ľahla na nohy. Pestúnka sa ešte naposledy poobzerala po miestnosti a potom sa ticho pobrala na večnosť. Sir Gabriel sa s úderom polnoci prudko posadil na posteli vo svojej spálni. Prebudil ho desivý sen, ktorý mu takmer zastavil srdce. No s prudkým nádychom mu ako divá vec, vypustená na slobodu, znova začalo zúrivo byť. Žiaden okrem nikdy nezakúsil budenie zo zlého sna, no Sirovi Gabrielovi sa to občas stávalo. Opatrne si priložil ruku na spánky. Prsty mal ľadové, hlavu však horúcu. Sen sa stratil v diaľke a jeho miesta zaujala myšlienka, ktorá mu ničila život. Zároveň sa mu začali v tme morbídne krútiť ústa do čohosi pripomínajúceho úsmev. Ďaleko od neho sa Evelyn Warburtonovej snívalo, že má na tvári ten smrtiaci úškrn. Prebudila sa, roztrasená s tichým stonom a tvárou zaborenou v dlaniach. Sir Gabriel zažal svetlo, vstal a začal sa prechádzať po veľkej izbe. Spal ledva hodinu a na severe Írska bývajú noci dlhé. Asi zošaliem, zašepkal a chytil sa za čelo. Vedel, že mu to skutočne hrozí. Týždne a mesiac v ňom túžba po návšteve hrobky rástla ako choroba, až nemohol myslieť na nič iné. Teraz ho to zrazu úplne premohlo a ovládlo. Chápal, že musí vykonať, čo nenávidel a čoho sa obával. Inak dočista príde o rozum a ešte za života stratí kontakt s okolitým svetom. Zobral do ruky starodávny svietnik, ktorý odjakživa používala iba hlava rodiny. Ani mu nenapadlo oblieť sa. Išiel ako vstal v hodvábnej nočnej košeli a papučiach. Opatrne otvoril dvere. Vo veľkom starom dome bolo úplné ticho. Zavrel za sebou a nečújne kráčal po dlhej chodbe.
Cez rameno mu zafúkal chladivý vánok a odfúkol plameň sviece smerom od neho. Inštinktívne zastal a poobzeral sa. Všetko však bolo tiché a vstýčený plameň vytrvalo horel. Kráčal ďalej a zacítil silný prievan, ktorý takmer zhasol svetlo. Zdalo sa, že fúka jeho smerom a prestane za každým, ako sa otočí, no opäť pokračuje, keď kráča ďalej. Neviditeľný, mrazivý. Šiel dolu veľkým schodiskom a ozvenou chodbou, nevidiac nič okrem žiarivého plameňa sviečky s kvapkajúcim voskom, zatiaľ čo mu na chrbát a do vlasov fúkal studený vietor. Vošiel do knižnice, tmavej od starých kníh a vyrezávaných skríň, a prešiel cez tajné dvere s namaľovanými policami a imitovanými chrbtami starých zväzkov. Vstúpil do chodby s nízkou klembou a hoci sa za ním dvere s tichým cvaknutím zavreli a tesnili dobre, plameň sviece akoby neustále poháňal chladný vánok. Nebál sa, no jeho tvár bola veľmi bledá, oči rozšírené a rozžiarené. Pozeral pred seba a pred očami sa mu z temnoty vynáral obraz tej veci. V kaplnke však zastal, s rukou na malej otáčajúcej sa tabuľke za kamenným oltárom. Chvíľu hľadel na vyritý nápis. Clavis sepulchri, clarissimorum dominorum de Okram. Kľúč ku hrobke najjasnejších pánov Okremovcov. Sir Gabriel zastal a načúval. Zdalo sa mu, že ďaleko v stíchnutom dome začul zvláštny zvuk, no už sa to viac neozvalo. Aj tak čakal a pozoroval železné dvere. Za nimi, pod dlhým schodiskom, leží jeho otec bez rakvy, 6 mesiacov po smrti, skazený, desivý vo svojom rubáši. Zvláštne konzervujúci vzduch v krypte ešte nemohol úplne dokončiť svoje dielo. Na jeho príšerných črtách s napoli vysušenými, otvorenými očami však bude sedieť strašidelný úsmev. S tým hrozným úškrnom umrel. Len čo si na to Sir Gabriel spomenul, čo si mu skrútilo pery. V zúrivosti sa chrbtom ruky udrel po ústach, až mu po brade stiekla kvapka krvi. A v tom ďalšia. Viacero. V tme dopadali na dlažbu kaplnky. Do ústa sa mu neprestávali kriviť. Otočil tabuľku jednoduchým kľúčom. Bezpečnejší zámok nebol potrebný, pretože nech by bol každý okram uložený hoci aj v zlatej rakve a dvere by boli do Korán, v celom gróstve Tyrone sa nenašiel nikto dostatočne odvážny, aby zišiel tam dolu. Až na samotného Gabriela Okrema, s anielskou tvárou, štíhlymi bielými rukami a smutnými nehybnými očami. Vytiahol veľký starý kľúč a strčil ho do zámky na železných dverách. Dolu chodbou sa niesol ťažký rachot. Pôsobil ako čiesi kroky, ako by za dverami stál strážca a teraz na ťažkých mŕtvych nohách zutekal preč. Aj keď stále stál, studený vietor vial spoza neho a odfukoval plameň sviece k železným dverám. Otočil kľúčom. Sir Gabriel si všimol, že svieca dohára. Na oltári stáli nové s dlhými knôtmi. Jednu teda zapálil a svoju vlastnú nechal dohorieť na dláške. Ako ju položil, pera mu opäť začala krvácať a na dlažbu dopadla ďalšia kvapka. Otvoril železné vráta a zatlačil ich do steny kaplnky, aby sa sami od seba nezavreli, kým bude vnútri. V tej chvíli sa z hĺbky privalil príšerný zápach hrobky, prehnitý a temný. Opatrne vošiel, no hoci mu smradľavý vzduch vyšiel v ústrety, plameň vysokej sviece vial smerom od neho proti vetru, zatiaľ čo on kráčal pevnými krokmi dolu miernym briežkom a voľné papuče klopotali o kamenný chodníček. Rukou zatienil sviečku a keď mu jej plameň osvietil prsty, vyzerali ako z krvavého vosku. Aj napriek tomu poháňal nadpozemský prievan plameň napred, až kým nad čiernym knôtom nezmodral, ako by sa chystal zhasnúť. On však so žiariacimi očami pokračoval ďalej. Chodba vedúca dolu bola široká, no nie vždy dovidel pri mihotajúcom svetle na jej okraje. Spoznával však, že je na mieste smrti a vďaka silnejšej, otupnejšej ozvene vlastných krokov vo väčšom priestore vnímal aj vzdialenú prázdnu stenu. Zastal. V dlani takmer obkolesil plameň sviece. Už čiastočne videl, keďže si jeho oči privykli na temnotu.
V prítmi, kde boli nastavené máry okremovcov, sa črtali tienisté tvary, jeden vedľa druhého, každý s vystretou zabalenou mŕtvolou, zvláštne zachovanou vďaka suchému vzduchu, ako prázdna krovka chrobáka. Pár krokov pred sebou zbadal zreteľný tmavý obrys rakvy Sira Vernona a vedel, že hneď vedľa nej leží, čo hľadá. Bol rovnako odvážny ako ktorýkoľvek z tých mŕtvych mužov. Všetko to boli jeho praotcovia. Skôr či neskôr tam teda vedľa Sira Hugha bude ležať aj on a pomaly vysychať do pergamenovej podoby. No ešte stále bol nažive. Na chvíľu zavrel oči a na čele sa mu objavili kropaj potu. Opäť sa rozhliadol a podľa belosti rubáša spoznal otcovo telo, keďže ostatné vekom zhnedli. Navyše, ako by priťahovalo plameň sviece. Urobil 4 kroky a pristúpil k nemu. Odrazu sa plameň rozhorel rovno a vysoko. Teraz vrhal oslnivú žltú žiaru na jemné plátno, ktoré bolo celé biele, okrem tváre a miesta, kde mal na prsiach položené zopnuté ruky. Práve tam sa šírili škaredé škvrny, stmavené obrysmi črt tváre a končatín s pevne zomknutými prstami. Vôkol sa niesol strašný zápach vysychajúcej smrti. Zrazu sa za Sírom Gabrielom niečo pohlo. Najprv jemne, potom hlasnejšie. Čosi s dutým žuchnutím dopadlo na kamennú dlášku a prikotúľalo sa mu k nohám. Uskočil a zočil suchú, škeriacu sa hlavu, ležiacu tvárou takmer nahor. Oblial ho studený pot a srdce sa bolestivo rozbúchalo. Po prvý raz v živote sa ho začala zmocňovať tá hrozná vec, ktorú neurodzení ľudia nazývajú strach. Zvierala mu hruď ako krutý pohonič trasúceho sa koňa, sťahujúc mu chrbticu ľadovými rukami, dvíhajúc mu vlasy mrazivým dychom, vylievajúc a hromadiac sa mu v bránici s olovenou ťažobou. Napriek zlému pocitu si rýchlo zahryzol do pery. Nadvihol sviečku, pomaly sa sklonil a veľkou rukou sa opatrne dotkol vyškerenej hlavy, šťastie obalenej bielým súknom. Pomaly ju zdvihol a zadržal dých. Ešte sa znovu nenadýchol a stále sa neodvážil pozrieť. Des naň ho pôsobil a vedel, že starý Vernon okrem stojí v železnej rakve v spriamene bez hlavy, no aj tak ho pozoruje. Opäť zacítil, ako sa mu pery krútia do smrtiaceho úsmevu. V náhlom hneve na vlastné bolestivé utrpenie prudko odťahol smrťou poškvrnené plátno a konečne sa pozrel. Zaťal zuby, aby zabránil nutkaniu nahlas vykríknuť. Tam to bolo, tá vec, ktorá ho desila. Mátala Evelyn Warburtonovú a preklínala všetko, čo sa k nej priblížilo. Mŕtvu tvár hyzdili tmavé fľaky a riedke šedivé vlasy sa lepili na vyblednuté čelo. Vpadnuté viečka boli na poli otvorené a svetlo sviece osvetľovalo čosi hnilé na mieste, kde predtým sídlili ropušie oči. Napriek tomu sa mŕtvy usmieval ako za života. Desivé ústa mal otvorené a naširoko roztiahnuté okolo vlčích zubov. Ešte stále vytrvalo vzdoroval peklu, naveky odhodlaný vysmievať sa temnote. Sir Gabriel roztiahol rubáš a zahľadel sa na ruky. Ščernaté, vysušené prsty zvierali čosi fľakaté a obhnité. Trasúca od hlavy po pety, no bojujúc ako o život, pokúsil sa vymaniť ten balíček zo zovretia mŕtvého muža. Ako však ťahal, prsty sťa pazúry sa okolo neho zdánlivo uzatvárali ešte pevnejšie a keď potiahol silnejšie, svrknuté ruky a ramená sa od mŕtvoly zodvihli ako hrozivá imitácia života. Keď konečne vykrútil zapečatený zvitok, ruky dopadli späť. Sviecu položil na okraj már, aby na hrubom papieri mohol rozlámať pečate. Kľačiac na jednom kolene hľadel na príbeh, napísaný pred dávnymi časmi rukou Sira Hugha. Strach sa odrazu vytratil a on držal v rukách dôkaz o nečistej láske svojho otca k jeho švagrinej, pani Warburtonovej. Čítal, ako sa so Sirom Warburtonom zúčastnili na vojne v Afganistane, bojovali bok po boku a jeho priateľ padol. O rok však Okrem priviedol ženu svojho spolubojovníka na Okrem Hall a tu sa jej narodila dcéra, malá Evelyn. Lady Okremovej kvôli tomu púklo srdce a jej sestru utrápili výčitky, no ešte pred smrťou uvalila na celé panstvo strašlivú kliatbu. Sir Hugh potom Evelyn vychoval ako svoju netier a jeho nečistú myseľ posadla hrozná myšlienka.
Veril totiž, že jeho syn i dcéra, nevinný a nevedomý, sa do seba zamilujú a zosobášia sa. Ženy, ktoré podviedol a zradil, tak budú na večnosti trpieť ďalšími mukami. Zároveň dúfal, že jedného dňa, keď to už nebude možné odčiniť, tí dvaja nájdu jeho list a napriek tomu budú naďalej žiť ako muž a žena, pretože sa neodvážia povedať pravdu kvôli svojim deťom a pozemskému zákonu. Toto čítal, učupený pri mŕtvole v severnej krypte pri svetle oltárovej sviece a nahlas ďakoval Bohu, že sa to tajomstvo dozvedel včas. Keď sa však postavil a pozrel dolu na mŕtvu tvár, všimol si veľkú zmenu. Úsmev sa z nej navždy vytratil. Sánka mierne klesla a unavené, mŕtve ústa sa uvoľnili. Potom za sebou zacítil dých. Nie studený, ako ten, ktorý sfukoval plameň sviečky, ale teplý a ľudský. Prudko sa otočil. Stála tam, celá v bielom, so špinavo zlatistými vlasmi. Vstala totiž z postele. Nepočujne ho nasledovala a všetko si cez jeho plece prečítal. Ako ju zazrel, prudko sa strhol, pretože nervy mal neuveriteľne napnuté. Potom vykrikol jej meno na tichom mieste smrti. Evelyn!